Tak prvé kolo som išiel tak, aby som veľa nestratil. Snažil som sa ísť čím najrýchlejšie. Prišiel som na ležku, bola to 0, bol som veľmi rád, že padla 0, lebo na tréningu mi to išlo výborne, takže konečne som to potvrdil aj v pretekoch. A druhé kolo som sa snažil čím rýchlejšie ísť tiež. Strelnicu som si pripravil, dal som stojku za 0. Úžasné, lebo prvýkrát v tejto sezóne mi padla 0 aj v obidvoch strelbách na jednom preteku, takže som bol veľmi rád. A celé kolo bol boj, vedel som, že som 6. 7. Mal som pár sekúnd na to, 3. miesto, tuším 6, takže bojoval som o to, čo to dá, ale bolo to veľmi náročný pretek. Ako sa pretekalo pred domácimi fanúšikmi? Tak výborne, lebo ich tu prišlo veľa. Som bol rád, že máme tu takúto kulisu v Slovensku a aj na trati ma veľmi pozbudzovali aj kolegovia, servisáci, tréneri, takže veľmi rád. Ak zajtra nadviažeš na streľbu, môže to byť aj vyššie ešte? Tak s nulami stíhačke by sa dalo ísť dopredu, takže uvidíme, čo zajtrajší pretek prinesie. Včera pred tým, ako sme dávali sa do skupín, som sa bol poradiť so servismenmi. Povedali, že sa bude viac trať, bude rýchlejšie, čím ďalej tým viac. Takže sme to dali do 3. skupiny a vyšla 77, skoro 10. od konca, alebo tak nejak. Myslel som, že budem mať najlepšie podmienky a teda určite som aj mal, že sa to vyjazdievalo, zrýchľovalo. Tá streľba je na kvalitnej úrovni, lebo tréningy či na Králikoch, alebo tu v Ostroví na oficiálnom tréningu som strieľal 0. Dneska to vyšlo aj na preteku. Som veľmi šťastný, že som si to potvrdil aj v pretekoch v takom najťažšom zaťažení, ešte aj psychickom, lebo pred domácimi divákmi sa dá, že sa najťažšie preteká, takže snažil som sa ukludniť hlavu a padlo to, tak som veľmi rád. Necítil som sa až tak v pohode bežecky. Včera na tréningu som sa lepšie cítil, dneska som taký stúhnutejší, snažil som sa to rozdýchať a bol to taký boj sám so sebou a som rád, že sa to podarilo takto vysoko dať na IBU Cupe do tej desiny, to je výborný výsledok, keď sú tu také mená, Nóri, Rusi. Som rád, no. A hlavne tým, že aj streľba vyšla 100%, čo je prvýkrát v sezóne teraz, takže som veľmi rád, že to vyšlo. Áno, mali sme tu veľa divákov, čo sa vždy najťažšie preteká pred domácim publikom a odolali sme tomu, ja som veľmi rád sám za seba, že to tak vyšlo a dokázal som streliť 0-0, aj keď túto strelnicu veľmi dobre poznáme, ale vždy sa môže niečo stať, takže spokojnosť.